Nie je to tak dávno, čo spisovateľ Jozef Banáš krstil svoju novú knihu o tajomnom vrchu Velestúr. Hovorilo sa o nej aj v Stredisku kultúry na Bratislavskej Vajnorskej ulici, kde známemu publicistovi robila spoločnosť speváčka Kristína. Nie je žiadnym tajomstvom, že v Stredisku kultúry na Vajnorskej ulici v Bratislave nie je nikdy nuda a každý, kto hľadá vyžitie pre obyčajných smrteľníkov, je na dobrej adrese. Navyše, ak má chuť na kus reči, na prázdno určite neodíde. Teda v prípade, že si zvolí takmer pravidelnú talk show publicistu spisovateľa Jozefa Banáša. Nádherne to znie to ako meno cestovnej kancelárie. Čo poviete, tak ako básnik, Jozef, ktorý nedávno pokrstil knihu o tajomnom vrchu v Štiavnických horách Velestúr, si do hosťovského kresla pozval speváčku Kristínu, ktorá sa preslávila nielen hitom o Horehroni, ale najnovšie aj filmovou rolou v českom filme Život je život. Hrá tam zvodnú policajtku, ktorá hlavu poplietla Ondřejovi Vetchému a predstavila sa aj po boku hviezdy Simony Stašovej. Mimochodom, Kristína ako vyštudovaná herečka nakrúcala nielen v Česku, ale aj v Taliansku. Na akčné scény ju pripravoval svetoznámy kaskadér, ktorý sa podielal na filmoch Titanic, Gladiátor či Troja. Práve teraz som dokončila titulnú pieseň k tomu filmu. Takže tiež príjemná skúsenosť. S pánom Banášom som sa videla prvýkrát a je to veľmi charizmatický a sympatický muž, takže pre mňa je to niečo opäť nové, takže dnes sa tak cítim, že som niečo nové zažila, počula. Táto show je na vysokej úrovni a ja sa teším, keď stretávam týchto ľudí. Kristínkyným partnerom v hosťovskom kresle bol textár, publicista Kamil Peteraj, ktorý je nevyčerpateľnou studnicou bonmotov, aforizmov a najmä životných skúseností o tom, ako to vlastne na tomto svete, pardon, na malom Slovensku, vlastne chodí. Ku Kristínke má blízko aj preto, lebo k jej pesničkám píše texty. Mňa tu k Vajnorskej viaže aj to, že toto bolo svojím spôsobom také prostredie, kde slovenský Big Beat a mnohé kapely buď debutovali, alebo tu hrali, naposledy tu hral Modus, takže ja sem chodím rád. Pani šéfka, pani Priečinská je veľmi šikovná, krásne to má pripravené. Žiadny problém, publikum výborné. Samozrejme neostalo iba pri hovorenom slove. Kristínka pritom im ukázala, že nie je žiadna štúdiová speváčka a keď je treba, rozbalí to naplno aj v divadelnej sále. Pozorným divákom tejto časti Banášovej show na kus reči bol aj profesor Trautner a mladú speváčku si nevedel vynachváliť. Bol som veľmi príjemne prekvapený aj speváčkou Kristínou, ktorá je veľmi chutná, veľmi šarmantná a tiež aj dokonca veľmi pekná. Na filmovú premiéru Kristínkyneho hereckého debutu si budeme musieť počkať do mája. Banášovej v Stredisku kultúry na Vajnorskej by však dovtedy malo byť hneď niekoľko. Poprvý raz sme boli v tejto veľkej sále, v tomto takom komorno veľkom usporiadaní. Teším sa, na budúce príde Kubovčík, potom pani Královičová. Zdá sa, že sa to už naozaj chytilo, toto na kus reči. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a William Šuška.